Dobrý deň, vítam vás Jožko Ferko, bývam v Hniezdnom a toto bude môj YouTube kanál a tu budem natáčať hry. Čo ide vraskať do piče? To bola moja jebnutá mamka alebo môj jeblý brat, neviem, takto z nich. A dneska si natočíme unboxing neviem čoho, je to od Programingu. Áno. Je to palný simulátor. Piču, to si jelo povedať! Na kameru to. Pozrite sa, takýto balík. Takto prídem. Wow! Wow! Čo to je? Čo to je? Čiapka! Čo ti jebe? Čiapka! Aha, teraz. Čo ti jebe? Ja mám traktor! Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Traktor! Čo ti jebe? Čiapka, traktor. Čo ti jebe? Ale traktor mi nechávaš. Traktor mi nechávaš. A hra. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Kokot, trak môj. No. A mám toto. Čiapku, áno. Piču! Traktor! A hru.